Keď sa povie Záhorie, ľuďom začnú poskakovať kútiky na ústach, lebo automaticky očakávajú dobrú zábavu. Tentoraz však budeme vážnejší a nebudeme sa venovať záhoračtine, ale latinčine. Brassica oleracea, po slovensky kapusta. To je pravé záhoracké zelé. Keby ťa viedzela, kde ponílí býva. Dobrý deň, moji milí. Takto sa začal deň zelá v Stupave a zverejnili sa pravidlá. Sa vyhlasujú na tento deň velice prísne regule. Zakazuje sa abstinovať, druhých poučať, mudrovať a politizovať pri pici a tým ľudom rozumúciť. Som veľmi rád všetkým, ktorí došli sem, cez Polný, Stupavčané, naši milí hoste, pán minister, pán župán, štátni tajomníci. Minister školstva položením hlávky zelá na čestné miesto otvoril slávnosť. Ja som prišiel medzi vás ako Záhora, ktorý pochádza z Osenice, teda z jedného mesta na Záhori, ktoré má svoje takisto krásne tradície, ale Stupava ich má nádherné. Želám vám veľa, veľa úspechov, radosti a spokojnosti po tieto dni. Ďakujem vám veľmi pekne. Nadšenci varili kapusnice, profesionáli predvádzali svoje výtvory a špecialisti piekli rovno celého býka. Všetky dobroty mohli návštevníci ochutnať. Na pódiu sa striedali vystupujúci a pri stánkoch kupujúci. Prišli aj návštevníci z blízkeho i širokého okolia a dokonca zo susedného Rakúska. Wir sind Österreicher und kommen in der Nähe von Eisenstadt, haben circa 70 km daher. Die Leute sind sehr freundlich und wir werden es wunderschön bei. Celý deň sa niesol v príjemnej atmosfére za krásneho počasia. Pavel Spusta a Miro Koščák, Západoslovenská televízia.